Je útorok 7. marca, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Špeciálny vyslanec Európskej únie Miroslav Lajčák pobudne na oficiálnej návšteve Srbska 13. a 14. marca, vyhlásil dnes hovorca Európskej únie Peter Stano. Lajčák predtým v dňoch 9. a 10. marca navštívi Prištinu. Ako Stano povedal, proces dialógu je v polovici a zámerom Európskej únie je, aby Belehrad a Priština na konci procesu podpísali právne záväznú a komplexnú dohodu o normalizácii vzťahov. Cieľom cestovania Lajčáka je, aby sa rozšírili diskusie a aby sa našli spôsoby, ako dosiahnuť dohodu. Bude to príprava na ďalšie stretnutie na vysokej úrovni v Ohride ešte v tomto mesiaci. Na business fóre na Kopaoniku minister stavebníctva Goran Vesič vyhlásil, že Srbsko je regionálnym lídrom, keď ide o výstavbu cestnej infraštruktúry, lebo toho času buduje veľký počet diaľnic a ciest. Podľa jeho slov, podstata otvoreného Balkánu je infraštruktúrna spätosť, lebo žijeme jedni s druhými. Treba zabezpečiť investície a tým aj lepší životný štandard našich občanov. Vesič dodal, že v našej krajine v posledných 2 rokoch sa dôraz kládol na železničnú infraštruktúru, čo je tiež veľmi dôležité. Pritom spomenul rýchlo trať Belehrad-Budapešť, ktorá umožní zdolať túto vzdialenosť za necelé 3 hodiny. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využívania finančných prostriedkov na zveľadenie bezpečnosti v doprave na cestách na území Staropazovskej obce na rok 2023 vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti na získanie bezplatných autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v období od 1. júla 2022 do 30. septembra 2022. Výzva je otvorená už len zajtra. Formulár si môžu záujemcov stiahnuť z oficiálnej webovej stránky obce Stará Pazova, alebo si ho môžu prevziať osobne v priestoroch obecnej správy na ulici Svetosávska 11 v čase od 7:30 ráno do 15. hodiny. Dopravná polícia v Starej Pazove počas včerajšieho dňa, kedy dopravní policajti v rámci medzinárodnej akcie vykonávali zosilnenú kontrolu v doprave zameranú na používanie bezpečnostných pásov a prevozu detí, odhalila spolu 27 priestupkov. Najviac priestupkov, až 12, sa týkalo prekročenia maximálnej povolenej rýchlosti. V 8 prípadoch nebol použitý bezpečnostný pás a za volantom boli 4 šoféri, ktorí pred jazdou požili alkoholické nápoje. Táto akcia potrvá do 12. marca a realizuje sa v 30 krajinách, ktoré sú členmi siete dopravných polícií Roadpol. Poľnohospodári so začínajúcou jarnou sezónou majú čoraz viac práce, avšak čím ďalej, tým je menej sezónnych pracovníkov. Dopyt po nich je veľký, ale odozva je slabá. Ako povedal dlhoročný vedúci rastlinnej výroby Delta Agráru Dragan Joksimovič, v Staropazovskej obci je v oblasti poľnohospodárstva veľa práce, ale je to práca ťažká, namáhavá a mladí o takýto druh zárobku nemajú veľký záujem, najmä keď je plat slabší. Najviac starostlivosť a ľudské ruky potrebujú práce pri pestovaní zeleniny. Niekedy sa angažujú sezónni pracovníci až z 200-kilometrovej diaľky, najčastejšie z okolia Zreňaninu, Bečeja či Bojanoviec. Za dopravu na jednu osobu sa prepláca okolo 700 dinárov. Priemerný vek sezónnych pracovníkov je okolo 50 rokov a záujem mladých by bol možno o niečo väčší, keby bol väčší aj plat, lebo práca v poľnohospodárstve s motykou na poli vôbec nie je ľahká. Výstava s názvom Lice i naličie v galérii Miry Brdkovej v Starej Pazove bola otvorená včera večer a vystavené sú tu fotografie a fotokoláže umelkyne z Belehradu Jeleny Matejčovej-Tarasovej. Ide o jej prvú samostatnú výstavu, ktorú slávnostne otvoril akademický maliar a odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova Marian Karavla. Návštevníci si môžu pozrieť farebné aj čierno-biele fotografie na 12 paneloch, na ktorých sú zobrazené najmä mikrosvet a príroda. Matejčová sa už 20 rokov zaoberá tradičnou výrobou vitráže a umeleckých predmetov zo skla a, ako povedala, plánuje ich v budúcnosti vystavovať aj v Starej Pazove. Romantický cestovný sprievodca po Srbsku.
To je kniha autorky Daniely Sladičovej, ktorá bude staropazovskému publiku predstavená v knižnici Dosité Obradoviča vo štvrtok 9. marca o 18:30. Sladičová pracuje v oblasti turizmu a v spomínanej publikácii opisuje krásu Srbska, doloženú fotografiami a životnými príbehmi ľudí z mnohých krajov. Moderátorkou večierka bude Maria Vučkovičová. Vstup je voľný 9. marca v knižnici o 18:30. Z verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia Stará Pazova oznamujú, že v dňoch 8. a 9. marca je naplánované preplachovanie vodovodnej siete. Preplachovanie sa bude realizovať v celej Starej Pazove so začiatkom o 7:30. V niektorých častiach Pazovy môžu občania spozorovať slabší tlak vody vo svojich vodovodoch. V prípade bližších informácií kontaktujte telefónne číslo 022 310 330. Na majstrovstvách Vojvodiny pre tzv. Poletarcov, pionierov a nádeje, ktoré sa cez víkend konali v Indii, karate klub Mladosť Nová Pazova získal 6 zlatých, 3 strieborné a 8 bronzových medailí. Karate klub Kobry z Novej Pazovy získal 4 medaily, 1 zlatú a 3 strieborné. Týmto úspechom medailisti získali postup na majstrovstvá Srbska. Streda polooblačná, sucho, bude aj slnka, aj oblakov a bude o stupienok teplejšie ako dnes. Zajtra najnižšia hodnota na teplomery 6 a najvyššia 17 stupňov. Mierny vietor zafúka z juhu až juhovýchodu. A na záver nezabudneme na vojvodinský kalendár. Dnes oslavuje meniny Tomáš a pri dátume 8. marec je uvedené Deň žien. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.